Ahojte všetci, vítam vás pri novom dieli Rýchla fyzioterapia. V dnešnom dieli si ukážeme jeden produkt, ktorý veľa z vás možno že už aj pozná, niekde videlo, možno že ho má doma, alebo sa práve rozhoduje, či si ho zadováži alebo nie. Je to takýto Backflex Pro, alebo naťahovač chrbta, v tomto prípade od firmy StretchFit. Je to produkt, ktorý mňa zaujal hlavne kvôli tomu, že veľa pacientov, ľudí sa ma pýtalo môj názor na tento produkt. Zo svojej skúsenosti pacienti väčšinou tvrdili, že im to pomáha a že je to celkom efektívne. Preto som sa rozhodol to otestovať a vymyslieť si nejaký taký koncept, ktorý by možno, že to vedel trošku aj zefektívniť. V krátkosti, v mojom koncepte som si rozdelil používanie tohto produktu na také tri hlavné časti, čo robím pred použitím tohto naťahovača, ako na ňom viem zefektívniť to samotné ležanie alebo relaxovanie a čo by som mal robiť hlavne potom. Ak by ste sa rozhodli vyskúšať tento produkt, máme pre vás link, na ktorom si ho môžete zadovážiť, dokonca máme pre vás ľavový kód Rýchla fyzioterapia 11, s ktorým to budete mať lacnejšie. Prvá fáza je zahrievanie štruktúr, ktoré my chceme s tým produktom vlastne naťahovať a rozťahovať a dekompresovať, pretože s tuhými a chladnými svalmi určite tá efektivita naťahovania je trošku nižšia, ako keď sú dobre zahriaté. Pre mňa veľmi dôležitá fáza, ktorá vie veľmi zefektívniť to samotné cvičenie. Následovné cviky, ktoré si ukážeme, budete robiť minimálne 5 až 10 minút pred samotným relaxačným cvičením, respektívne uvoľňovaním na backflexy. Keďže ide o uvoľnenie, budeme uvoľňovať chrbticu aktívnymi cvikmi do troch dimenzií alebo do troch smerov a to bude predozadná, pravo-ľavá a rotačná. Začneme to predozadnou a nie je tam žiadny výmysel, je to obyčajný cvik, ktorý veľa z vás už poznáte a je to s pokrčenými nohami na chrbte, kde nohy sú na šírku panvy. Dávame si pozor, aby naše členky tiež neboli nejako vytočené, aby pekne ukazovali v tej osi dolných končatín. Budeme preklápať panvu smerom dopredu do hora, takže náš chrbát sa začne dotýkať podložky, teda ak sa nám to podarí. Trošku máme pocit, ako keby sme zdvihli kostrč alebo spodnú časť sedacích svalov. A potom to uvoľníme a snažíme sa vytvoriť tzv. Lordózu alebo to prehnutie chrbta, kde viem vojsť minimálne s pár prstami pod moju krížovú oblasť. A ak sa mi to robí zle, tak to kľudne môžem robiť tak, že si chytím panvové kosti a trošku ako keby vediem v tom preklápaní rukami tú panvu do toho preklopenia dopredu a dozadu. Samozrejme, držím to v takej tej úrovni, kde nemám veľa bolesti, môžem cítiť jednu tuhosť chrbtice alebo určitú výšku stavcov, ktoré sú možno menej pohyblivé. A tým opakovaným preklápaním už na začiatku teraz mobilizujem a zahrievam svaly a štruktúry v oblasti, kde náš stretcher bude vykonávať cez ten svoj prirodzený tvar takéto naťahovanie a dekompresiu. Toto robím minimálne tú minútku až dve. Hej. Kľudne to môžem, keď sa mi to robí dobre, kombinovať s tým, že preklopím pánvu, prídem s tými stavcami, keď sa to dá bezbolesne, až dole na tú podložku a potom stavec po stavci. Stavec po stavci vytláčam pánvu hore do polohy, kde pánva bude vo výške troch bodov, koleno, bedro, rameno a znova pri pohybe dole pôjdem od hornej časti chrbtice stavec po stavci pomaličky dole a posledné, čo pristane na zemi, je moja kostrč. Čiže máme tu ako keby dve varianty. Preklápanie, ktoré je v podstate ešte na zemi a keď sa mi to podarí a bude to pri mňa nemoc náročné, môžem spojiť preklápanie s pomaličkou mobilizáciou, kde idem stavec po stavci smerom hore a stavec po stavci smerom do dola. Tento cvik robím tú minútku až dve, nech to pekne zahrejem do týchto
do týchto poloh, respektíve do tohto smeru predozadného. Ako ďalšie budem zahrievať moju chrbticu do iného smeru, čiže nie predozadného, ale do takého horno-dolného, keď to tak smiem nazvať. V podstate budem ako keby s vystretými nohami. Ak by ma to bolelo, môžem kľudne nohy nechať pokrčené. Ak sa vám to podarí s vystretými nohami. Pánvu, ktorú som predtým preklápal dopredu a dozadu, ťahať smerom hore a dole na pravej a ľavej strane striedavo, ako keby som chcel skrátiť jednu nohu, druhú nohu predlžiť a potom vymeniť. A robím to takým jemne rytmickým pohybom, iba v takom rádius, respektíve intervale, v takej výške a takou intenzitou, kde mi to nespôsobuje nejaké veľké bolesti. Môžem zase cítiť iba takú tuhosť v chrbtici. Určite by som nemal cítiť nejaké vyžarovania do dolných končatín. Má to mi taký jednoduchý pocit toho, že som tu tuší. A snažím sa tak 50 na 50 dosiahnuť ten posun na jednej a na druhej strane, aby to bolo také symetrické. Určite môžem cítiť na jednej strane, že ma to ťahá možno že viacej ako na druhej. To je úplne prirodzené, stáva sa to veľmi často. A ak to viem kombinovať aj s pohybom horných končatín, kľudne to do toho môžem zapojiť a vyzerá to tak, že počas toho zosúvania alebo toho šúchania v podstate tých nôh, ktoré nesmiem ale dvíhať a šúcham po podložke, môžem vystrieť ruky smerom dohora a môžem súčasne robiť buď symetrickú stranu, čiže pravú nohu do dola, pravú ruku do hora vytlačam, ako keby som chcel celú tú stranu natiahnuť, a ľavú. Čiže prenesiem to naťahovanie a zahrievanie v podstate aj do ramien, do hrudnej chrbtice, do svalov, ktoré prechádzajú z horných končatín smerom do tej lumbálnej alebo krížovej oblasti. A viem to kombinovať, keď je to pre mňa celkom príjemné, aj s takým asymetrickým pohybom, čiže pravú nohu do dola, ľavú ruku do hora, aby som trošku ponaťahol aj diagonálne smery. Znova to vykonávam tých 1 až 2 minúty. Kľudne to môžete robiť aj dlhšie, samozrejme. Hej. Je to aj dobrý mobilizačný cvik. No a ako posledný zahrievací cvik si dáme našu klasiku, a to sú rotačné pohyby v našej chrbtici. Robí sa to s pokrčenými nohami, aspoň tak by som ja začínal. Keď ma nebolia ramena, môžem si ruky vystrieť od tela smerom dlaňami do dola. Ak mi by to bolo moc nepríjemné, môžem ruky aj kľudne uvoľniť. Ide iba o to, aby som mal ako keby väčšiu styčnú plochu, kde zapojím znova trošku viacej aj ten trup v hornej časti. Keď si postavím nohy, tak budem vykonávať v takej príjemnej polohe alebo v príjemnom rádiuse uhle rotáciu do jednej strany. Hlavu kľudne môžem rotovať do opačnej, nemusím, ale môžem, a chcem rozšíriť tú mobilizáciu aj na vyššie etáže a vyššie segmenty chrbtice. A v takom mojom úplne prirodzenom voľnom pohybe, kde cítim iba tuhosť určitých segmentov, vykonávam buď tú rotáciu čisto iba nohami, alebo to kombinujem s pohľadom hlavy, teda rotáciou hlavy do opačného smeru. Nemusím to nejako pušovať a tlačiť cez nejakú veľkú bolesť. Ide nám hlavne o to, aby sme trošku pred tým samotným naťahovaním zmobilizovali tú chrbticu, respektíve zahriali všetky štruktúry, ktoré chceme následne potom naťahovať. Znova to vykonávam tu 1 až 3 minútky, kľudne aj dlhšie. Určite ten dolný limit toho zahrievania by som dal minimálne tých 5 minút pred tým naťahovaním. Hej, keď to bude viacej, určite sa nič nestane a viete, že ste v určitej forme aspoň takú nadprácu spravili pred tým samotným naťahovaním. Prejdeme plynulo na hlavnú časť naťahovania, respektíve prácu s samotným produktom. Určite si všimnete, alebo ste si všimli teraz, že v strede je taká meká časť. Tá meká časť je na naše spinálne výbežky. To sú tie guličky vzadu na chrbtici, ktoré
keď sme takí subtilnejší, že máme menej váhy, menej podkožného tuku, dosť cítime, keď ležíme na tvrdej ploche a to je samozrejme nepríjemné. Toto má chrániť stavce samotné, respektíve tie spinálne výbežky. Máme tu určitý počet akupresúrnych alebo akupunktúrnych, ja by som skôr povedal, že sú to akupresúrne body, ktoré pozdĺž chrbtice tie svaly, ktoré sme my teraz zahriali takým tlakom, budú trošku ako keby iritovať, ale spúšťať, respektíve tlačiť do toho, aby sa tie svaly lepšie uvoľnili, pretože celá tá akupresúra je založená v podstate na tom, že cez ten tlak sa chce stimulovať určitá funkcia alebo respektíve určitá reakcia svalov. V tomto prípade tá reakcia svalov by mala byť uvoľňujúca. Taktiež to zvyšuje prekrvenie v týchto stavcoch. Na druhej strane máme nastaviteľný diel, ktorý krútením vieme nastaviť tú hlavnú časť, ten uhol toho naťahovania. Určite na začiatku by som si to dal úplne, že koľko sa dá rovno, aby to nebolo moc nepríjemné. A postupom času vlastne krútením viete zvýšiť ten uhol, ktorý bude zo spodu tlačiť na tú chrbticu a vlastne tým vlastne svojim tvarom bude vytvárať takú trakciu, dekompresiu na tie stavce, na ktorých, cez ktoré prechádza tento produkt, tento naťahovač. Začal by som teda tak, že si nastavím tento naťahovač tak, že keď si láhnem pomaličky na chrbát na to, aby tá mäkká časť bola práve na tých spinálnych výbežkoch, aby to mi to netlačilo niekde pomimo. Nohy by som nechal takto pokrčené. Tam môžete tiež variovať, že čo vám je príjemnejšie, keď sú trošku viac pokrčené alebo menej. A dôležitá vec je, keď máte trošku gulatejší chrbát a vám krčná chrbtica nevysiela takto v záklone, snažím sa držať tú hlavu rovno, aby bola na tej podložke. Ak by to predsa len sa nedalo, určite odporúčam nejaký menší uteráčik alebo ten uteráčik zložiť viackrát na seba, aby tá krčná nebola v takej tej extenzii v tom záklone. Na začiatku by som začal s tým takým trénovaním tej relaxácie na tom naťahovači. A to tak, že by som si vystrel ruky pozdĺž tela a snažil by som sa pekne pracovať s dýchom a dýchať hlavne do tej brušnej dutiny, pretože dých, ako vieme, je veľmi dôležitý komponent, ktorý vie pomôcť relaxácii svalov a relaxácii štruktúr. Čiže to dýchanie do tej brušnej dutiny aj tým, že sa dýcha cielene do brušnej dutiny, zvyšuje tlak v dutine brušnej, ktorá tiež pôsobí expanžne do všetkých smerov z vnútornej strany na chrbticu, čiže mali by sme ako keby ten tlak, ktorý zvyšuje expanziu a dekompresiu cez brušnú dutinu súčasne s tým naťahovačom a medzi tým je naša tá chrbtica. Začal by som, ako som už povedal na začiatku, s dýchaním. Snažil by som sa aspoň minútku čisto iba dýchať hlboko do brušnej dutiny a znova vydýchnuť, bez toho, aby som zadržiaval dých a snažil by som sa hlavou cieľene si uvoľňovať tie svaly, teda myslieť na to, ako je tá chrbtica uvoľnená a snažiť sa ešte dodatočne to, čo tá chrbtica a tie svaly nakedy ani v pokoji nevedia, a to je tá cieľená relaxácia. Čiže pri tom dýchaní by som myslel na to, ako sa ten chrbát uvoľňuje a cieľene ešte nechal, skúsil dodatočne uvoľniť tú chrbticu, hlavne aj bedrové kĺby, krížovú oblasť, hrudnú chrbticu, ruky, všetky časti tela počas toho dýchania do tej brušnej dutiny sa snažiť cieľene uvoľniť. Toto by som opakoval minimálne tú minútku, môžete kľudne aj dlhšie. Keď som si nacvičil túto relaxáciu na tom strečeri, mohol by som pridať k tomu istému, čo sme robili predtým, tým dýchania do tej brušnej dutiny, to, ak mene ma nebolia ramena, že by som si tie ruky, kľudne aj trošku pokrčené, dal dohora, tak aby sa snažili tie ruky zrelaxovať smerom podložke. Ak by to bolalo v ramenách, tak si nájdete nejakú polohu, ktorá bude pre vás prirodzenejšia alebo menej ťahať. V môjom prípade cítim, že ešte by som mal popracovať na stretchingu aj prstných svalov. A znova by som trénoval
to dýchanie do tej brúšnej dutiny. A zase by som sa snažil cieľene uvoľniť tie svaly pozdĺž škrtice v krížovej oblasti. Ako ďalší krok by som skúšal, čo som aj na sebe skúšal a fungovalo to celkom dobre, pomaličky vystrieť aj nohy. Uvoľniť úplne stehenné svaly. Svaly sedacie. Ak by mi to bolo nepríjemné s tou kombináciou z tých rúk hore, kľudne si môžem v tejto polohe potom znova ruky dať dole a znova by som trénoval iba dýchanie do tej brúšnej dutiny s tým cieľovým uvoľňovaním. A ako ďalšie by som pridával k tomu tie ruky s tým dýchaním. A ak by som to chcel cieľanejšie ešte zacieliť to naťahovanie na jednu stranu, kľudne mu by som mohol jednu nohu pokrčiť, jednu nohu vystrieť. Na tej strane, kde mám vystretú ruku, teda respektíve nohu, by som vystrel aj ruku a snažil by som sa relaxovať. V tejto polohe, kde by som cieľene sa snažil uvoľniť jednu stranu popri chrbtici, respektíve chrbticu samotnú vždy, samozrejme, tá ide vždy, ale nech sa to naťahuje pekne jednostranne, kľudne. To ten naťahovač aj dovolí, by som mohol trošku sa vyosiť, trošku ako keby jemne hlavou ukloniť preč od tej pravej strany. Ešte stále zostávam teda tými výbežkami na tej mekej časti, ak by ste sa možno posunuli moc, by ste sa vykolajili z tej mekej časti a bolo by to nepríjemné, ale viem takto naťahovať v podstate tú jednu stranu. Viem k tomu pridávať takéto cielené naťahovanie, že pri nádychu trošku vytlačím tú ruku dohora, trošku potlačím tú nožku do dola, bez nejakého veľkého pohybu, iba to napätie, aby som mal pocit, že sa trošku naťahujem a pri výdychu znova uvoľním. Môžem to robiť na jednej strane, môžem to robiť na druhej strane. Stále by som mal ale chrbticou zostať s tou mekou časťou na tých spinálnych výbežkoch a môžem to robiť aj súčasne všetkými rukami, obidvoma rukami a obidvoma nohami. Dôležitá práca pre mňa je práca s dýchom, pretože dých uvoľňuje svalstvo, hlavne keď je to cielené. Samozrejme, ak by vám nesedeli určité polohy, kľudne ich vynechajte, keby vás boleli. Toto je ale môj koncept, ako trošku zefektívniť to naťahovanie. Ak vám bude vyhovovať čisto iba základná poloha, dýchaním robte túto. Na začiatok by som odporúčal tak maximálne tých 10 minút, maximálne 5 do 10 minút. Ten čas potom môžete trošku zvyšovať. Nemusí to byť hodiny, ani by to tak nemalo byť. Ja by som odporúčal taký golden štandard, že keď sa dostanem už, keď to mám rozcvičené, mám odskúšané, že mi to nevadí a tá chrtica je na to už zvyknutá, aby som tú hlavnú časť držal do nejakých tých 15 minút. Samozrejme, postupom času môžete ten uhol pomaličky zväčšovať. Určite si nájdete aj vlastné tempo tých cvikov, ktoré vám robia dobre, respektíve tých kombinácií, ktoré som si pre vás premyslel. Keď si to poskúšate, budete mať taký vlastný cit na to, ktorý z tých variácií vám robí najlepšie. Na konci tých variácií určite by som si nechal 3 minútky iba čisto, iba relax, iba s tým dýchaním. Čo je veľmi dôležitá časť, a teraz sa k tej dostaneme, je tretia časť, a to je tá časť, kedy už mám všetko ponaťahované, kde sa zväčšili priestory medzi stavcami, svalstvo je voľnejšie. Všetky tieto parametre môžu zvýšiť
ako keby nestabilitu týchto segmentov. To znamená, že tá chrbtica je voľnejšia, ale môže byť náchylnejšia na nejaký prudší pohyb, respektíve na nejaké preťaženie po tom naťahovaní, hlavne ak by som po tom naťahovaní robil nejakú ťažšiu manuálnu prácu. Určite je dôležitá stabilizačná alebo tzv. Tonizačná časť, ktorá prichádza na záver a tu si teraz ukážeme. Tu už samozrejme cvičím bez toho stretchera, čiže keď som si odcvičil stretchera, láhnem si čisto iba bez toho stretchera a trošku si ešte v tejto polohe bez toho stretchera môžem 2-3 krát predýchať. A potom si trošku tie svaly stonizujem, to neznamená, že ich stiahnem znova do toho štádia, ako bolo predtým, len im dám taký zdravý tónus, zdravé napätie, ktoré by v tej chrbtici malo byť zachované. A dáme si iba také dva cviky, ktoré trošku stonizujú prednú a zadnú stranu toho kóru. Jeden z tých cvikov je cvik na zadnú stranu, čiže na chrbtové svalstvo, na reťazce, ktoré sú v zadnej strane. Nohy sú postavené na šírku pánvy od seba, ruky sú vystreté pri bedrách, hlava je znova v tej rovnej pozícii, ak by znova hlava aj teraz ešte vystala tak kľudne menší čeráčik pod hlavu. A čo budeme robiť je to, že budeme na striedačku vytvárať iba tlak a ten tlak robíme pätou a rukou. A robí sa to v základe najprv vždy do diagonály. Postavím si na nohu tak, aby päta zostala na podložke, prsty ukazujú smerom hore a zatlačím pätou, ako keby som chcel spraviť otlačok päty do podložky, bez toho, aby som kýval nejakou pánvou alebo telom, iba taký tlak do tej podložky, ako keby som sa chcel zaprieť a súčasne tlačím pravou rukou, dlaňou a predlaktím do podložky. Čiže vytváram taký tlak smerom dodola pravou rukou a ľavou nohou. Tento tlak, ktorý má byť taký príjemný, nemusí byť maximálny, podržím 5 až 6 sekúnd, uvoľním a vystriedam strany. Zatlačím pravou pätou dodola a ľavou rukou do podložky. Podržím 5 až 6 sekúnd a uvoľním. A takto si spravím 10 opakovaní na striedačku pravú a ľavú stranu diagonálu, čiže pravá ruka, ľavá peta, ľavá ruka, potom tá pravá peta a nakoniec si dám 3-4 opakovania, kde tlačím obidvoma rukami, obidvoma petami, bez toho, aby som dvíhal pánu. Čiže nejdem ja do vzduchu, iba zatlačím. Znova podržím 5 až 6 sekúnd. Takto si trošku tonizujem to chrbtové svalstvo po tom naťahovaní a dôležité je trošku tonizovať aj ten trup z prednej strany. Tu sú tie klasické cviky, ktoré znova každý z vás pozná. Je iba o taký izometrický cvik, čiže cvik bez nejakého pohybu chrbtice, iba vytváranie ťahu alebo napätia v svaloch. A je to cvik ten, kde zdvihnete jednu nohu, v tomto prípade ľavú, v pravom uhle, tak aby ste s pravou rukou, s dlaňou sa dostali na prednú stranu stehna v tej dolnej časti pri kolene a s tou dlaňou budem vytvárať oproti kolenu jemný tlak, ako keby som to koleno chcel otlačiť. To koleno sa ale nedá otlačiť, čiže tam protitlak, koleno proti ruke, ruka proti kolenu, ale iba jemnúčko, tak aby ste necítili nejakú moc záťaž bedrových kĺbov, aby ste len cítili, že počas toho zatlačenia ruka proti koleno, koleno proti ruke, sa aktivujú trošku brušné svaly. Tá ľavá ruka v tomto prípade je pozdĺž tela, vystretá. Podržíme tých 5 až 6 sekúnd, uvoľníme, zmeníme stranu, zatlačíme, podržíme 5 až 6 sekúnd. Toto opakujeme 10 krát za sebou. Na záver tu máme aj nášho parťaka, ktorý v veľa videách našich už sa prezentoval. V poslednom čase sa mu už nechcelo, ale teraz prišiel vás pozdraviť po dlhom čase.
Chcel by vám povedať, že ak sa vám toto video páčilo, určite mu dajte palec hore. Nezabúdajte nás odoberať, pretože chcete byť všetci informovaní o nových videách, ktoré pre vás pripravíme. Ak sa vám tento produkt fakt páči, priamy link nájdete v popise videa. Nezabúdajte dať zľavový kód Rýchla fyzioterapia 11, pretože budete to mať lacnejšie. A vidíme sa pri ďalšom videu.